čo donese derby Slovan Trnava? Ja myslím, my dáme všetko dáme od seba. No to bude dobre po Trnave, po Spartak. Ja neviem. Ja myslím, že Slovan teraz je možno prvý, možno je také, možno najlepší klub na Slovansku, ale ja myslím, môžeme vyhrať tam, môžeme, sam ak budeme spolu, budeme taký spolu všetci, viete. Budeme mali srdce, budeme hrali kako treba, môžeme vyhrať. Ivan, je pred nami ďalšie derby. Teraz Slovan Trnava. Ty budeš hrať doma ako Bratislavčan, ale v červeno-čiernom drese. Aký to bude pre teba zápas? Tak teším sa na to určite. Nie je to už prvý, nie je to vlastne prvý zápas za Trnavu, vlastne takéto derby, bude to počítam dobre druhý. Teším sa na to, dúfam, že nám ten zápas vyjde, nejako tieto predošlé dva a vyjde nám tak, ako povedzme minulú sezónu, keď sme tam zvíťazili 1-0. Fanúšikovia sú samozrejme rozladení z tých dvoch zlých výsledkov domácich, z Nitrou aj z Dunajskou Stredou. Čo by si povedal fanúšikom? Hovorí sa, že derby nemá favorita. Tak samozrejme, myslím, že je tam taká motivácia a takéto nadšenie, že sa na to tešíme, že naozaj tam ten favorit vlastne kvalitatívne nemusí byť až, nemusí to byť tak vidno. Proste my sa, keď sa dobre nabudíme a čo verím, že sa nám podarí, že podáme tam taký výkon, aby sme tam mohli zvíťaziť, aby sme neboli ako outsider, že nebudeme vyrovnaní súperom. Spomeň si, Miky, kedy si videl naživo prvýkrát derby Trnava-Slovan, alebo opačne, ako chlapec, ako divák a potom mi povedz, ako hráč? Tak naživo, ako dieťa som to zažil už nejakých 10 rokov, ale to už 13 rokov, na tie začiatky si moc nepamätám, ale ako hrať si pamätám určite, keď som hral, keď sme tam remizovali doma 1-0, keď sme vyhrali, som hral potom doma, keď sme prehrali teraz posledný zápas. Sú to spomienky pekné, jediný taký veľký zápas nás na Slovensku, kde chodia ľudia, kde to malo za atmosféru. Tak tí fanúšikovia, ktorí tam idú, nehovorím, že všetci hrávali v nejaký šport, ale určite vedia, ak to chodí v športe, že keď mužstvo musí vyhrať a je to horšie, keď hrajú ešte s takým mužstvom, ktoré musí tiež vyhrať, ide im o záchranu, tak jak sme to mali minulý rok. Prišiel tam nový majiteľ, nebudeme sa vyhovárať aj rozhodca, ale určite nás musia pochopiť, že hráči určite chceli hrať a chceli vyhrať a presne v takom istom rozpoložení ideme my na Slovan, ak došla Dunajská Trnava alebo Nitra a takisto tam budeme hrať aj my na Slovan, zo zabezpečenej obrany a vyrážať do brejkov, jak vyrážala Dunajská Nitra a vychádzalo im to. Môžeme ťa vidieť aj medzi fanúšikmi, že by si zavítal do kotla? Tak zatiaľ to vyzerá, že do zápasu by som nemal zasiahnuť, ale všetko sa odvíja od môjho zdravotného stavu, jak sa budem cítiť. A štvrtok alebo piatok poviem trénerovi definitívu, že či zranenie ma pustí. A keď sa bude dať, že sa dostať k fanúšikom, tak by som išiel podporiť, ale nesúbujem to, lebo skôr by som bol tak s mužstvom žil na striedačke, alebo v jednom striedačku by som sa zdržiaval, ale keď bude možnosť, tak určite by som na chvíľu prišiel. Je šanca, že ťa uvidíme v kotli? Tak je šanca, že určite na futbol pôjdem, ale vybudem sedieť, tak to neviem. Asi tam, kde dostaneme listu. A s čím pôjdete vy ako manča do tohoto derby? Tak určite sa nebude tam lepšie, pretože sú vám bolšie futbol. Nebudú to iba stáť, betonovať a nakopávať, tak to bola Dunajská Nitra, tí čo hrali. Určite sa nám proti takému lepšiemu súperu bude hrať lepšie, aj nám.